No, přátelé, tak vás vítam pri ďalších rozhovoroch z garáže a dneska som si zobral takého zaujímavého hostia, ktorého ste na tomto kanáli už videli. Je to Michal, čau, zdravím čau, ťa. Čau, nazdar. Ahojte. Michal, ktorý organizuje Vragmaniu. No a skús sa nám nejako predstaviť, aby sme teda vedeli, kto si, čo si. Hej, tak je to vlastne sranda, že pochádzam z nedaleka, z Rajca, hej. Keď sme sa prvýkrát vlastne telefonicky spojili, tak si bol z toho prekvapený sám. Áno, ja som si myslel, že ty si niekde z východu, alebo tak. Nie, no možno mám ešte z vysokej školy také, že občas zatiahnem nejak, potom keď som býval na Intraku, kde boli sami východňari. Ale nie, som odtiaľto, pochádzam odtiaľto. A vlastne, tak je to také, že bežný chalan, ktorý počas vysokej školy sa zamyslel nad tým, že čo by ho asi tak bavilo, bolo to hlavne teda cestovanie. A ako inak cestovať, keď človek nemá moc tých peňazí na tej vysokej škole, ako čo najlacnejšie, čiže lacné auta, a tým pádom vlastne možno vzniklo aj to, že lacné staré auta, cestovanie a celý nápad s tou Vragmaniou, samozrejme bola tam nejaká inšpirácia zo zahraničia, keď vlastne ešte ako hovorím, že počas tej vysokej školy som stretával nedaleko Bratislavy na odpočívadle holandské auta z Carbidge Runu a normálne som bol tým fascinovaný. Samozrejme, človek už predtým poznal také, že Trabantem naprieč kontinenty, to úplne to som zral. To sme všetci, ako no, každého, koho bavia auta, tak nás to zasiahlo asi všetkých. Hej. Takéto veci, ale no vlastne to si mi zobral z úst otázku, že ak to celé vzniklo, takže si aj si odpovedal bez otázky. Hej, no. Ale tých Holandianov sme asi všetci zažili a tam to je teda masaker, tých je akože fakt extrémne veľa. Lebo ľudia akože tam písali pod videom, som si všimol, že sa opičíme po Gumbalkáne. A tak som im ja tak inteligentne odpísal, že Gumbalkán sa tiež vlastne opičí po tých Holandianov, lebo myslím si, že oni boli prví, kto túto takúto nejakú rally založili. Tam už to neviem, či 30 rokov nefunguje. To neviem, akože sú rôzne. Je napríklad, že Mongol Rally, to sú Briti, tí jazdia už celkom dlho. A Carbidge Run, myslím, že je taký, že od 2011 cca. Takže alebo môže byť, tak viem, že som ich zazrel tak niekedy, že keď tu ešte nič také sa nerobilo. Tak som chcel povedať, že oni boli takí, že ťažko povedať, že ty by si sa, ako určite každý sa niečím inšpirujeme, ale ako povedali to, že úplne, že kopírujeme niekoho, tak ako Slováci, Čechov, vieš, tak to hej, ma tak zamrzelo, že však ako oni tí chalani. A tak pre mňa je to práve, že to je super, lebo proste ja, my sme boli sami na Gumbalkáne dvakrát, raz sa to zrušilo, mali sme ísť aj tretie, ale vtedy bola vlastne korona, tak vtedy sa zrušil celý ten ročník. A mňa to vlastne akože trošku aj tak, že som hrdý na to, že nás k ním prirovnávajú, lebo Gumbalkán, proste to, čo sa chalanom podarilo v Česku vybudovať, to je tak je proste neskutočné, že ako sa im to kvázi za pár sekúnd všetko vypredá. A keď nás porovnávajú s nimi, tak to je ako keby proste teraz Emeška Žilina porovnávajú, ja neviem, proste s Barcelonou, hej. Tu som až tak není doma, ale rozumiem, že malé zrovky, áno. Že to je super. A na druhú stranu je to tak, že na Slovensku nič také nebolo a vidím, že proste veľa ľudí aj z tej Českej republiky, ktorým sa napríklad nepodarí pridať a zaregistrovať, stihnúť tú registráciu na Gumbalkán, tak potom idú ku nám. A čo je super, lebo vlastne my to nemáme vôbec tak, že sme nejako obmedzení na to, že len slovenské posádky, my sme práve že veľmi radi, keď je to takéto internacionálne. A teraz sme mali vlastne na Balkáne už aj prvého Poliaka, ktorý bol v rámci českej posádky, takej pohraničnej, ale ten povedal, že je skvelé, že na budúci rok ide už aj s ďalšími posádkami z Poľska. Takže o tom to je, proste neriešiť tie hranice, ale riešiť to, že tú zábavu, že zabaviť sa. To sa mi páči, lebo však ja som teda absolvoval iba ten štart, to ste mohli vidieť na videu. Môžem dať aj link dole do popisu, aby ste mali obraz, že o čo ide. Aj sem prestrihneme možno z toho nejaké veci. Ale už tam panovala veľmi dobrá atmosféra. Tí ľudia proste boli, aj tí, čo sa nepoznali, tak sa strašne rýchlo pozoznamovali. Na Gumbalkáne som nebol nikdy, len z videí to poznám, lebo prakticky mne to práca neumožňuje až tak úplne odísť. Čo som aj tebe hovoril, že rád by som šiel na túto vašu akciu, ale uvidíme. Budem robiť všetko preto, aby na budúci rok sme aj túto kameru zobrali tam. Nech to diváci vidia celé, jak to prebieha. Ale už ťa to nejak napadlo zorganizovať a ono asi. Jak to prebiehalo v tých začiatkoch? Lebo tie začiatky, počkaj, otvorím si drink, aby som ti neskákal tu s týmto do reči. Na zdravie. A tie začiatky, ďakujem, asi neboli také úplne jednoduché. Nebolo to vôbec jednoduché, lebo vlastne presne, že človek má v hlave aj také tie veci, že ako to spraviť
proste možno trošku inak, hej, aby to nebolo proste, že úplná kopírka tých zahraničných, ale zase na druhú stranu tá pointa, tá podstata sa zmeniť nedá, je to proste na starých autách ideme niekde, hej. No a tak zo začiatku som si povedal, že ten Balkán, akože poznám tak z dovoleniek s našimi z prelomu 90. rokov a 2000, inak akože to bolo také, že nejaký moc veľkú znalosť s tými krajinami ako Bosna, Srbsko, Čierna hora, Albánsko som predtým nemal. Takže si išiel úplne, že do vôd neprebádaný, no, jak sa povie. Ono to bolo vlastne tak, my sme začali v roku 2019 vlastne s prípravami, začal sa robiť web, nejaký brainstorming o tom, ako by sa to celé mohlo volať a tak ďalej. No a si hovorím, že OK, tak skúsme prvú edíciu len takú, že po Slovensku. Že ako na to budú ľudia na Slovensku reagovať. Ja si to pamätám, lebo ja vás sledujem úplne od začiatku, jak ste začali. Ako aj podľa mňa aj ten názov Vragmania je úplne 100%, akože to je bomba. Hej, ten som napríklad nevymyslel ja, respektíve boli tam viaceré, ale tento vlastne ma utvrdil v ňom Vladis, ktorý nám robí web vlastne od začiatku. Takže to bolo také, že on, že to je super, ja som kedysi hrával Trackmaniu, čo je vlastne hra s tými, na počítač s tými nejakými proste kamionistami a tak. Takže on to hrával a hovorí, že to je úplne super, to sa tak musí volať. A nebol som vtedy tvrdohlavý, tak som povedal, že OK, ideme do toho. Za mňa super, lebo ten brand je tak zapamätateľný, že to raz čítaš a už vieš, už si to zapamätáš proste. To je super, to som rád, že to takto vnímaš. A vlastne aj takto spätne si môžem povedať, že som spravil vtedy dobré rozhodnutie, že som teda dal vtedy na ňo, že na to jeho nadšenie z toho názvu. A vlastne, no to bolo v tom roku 2019. Pripravili sme web, spustili sme registráciu, prvá edícia mala byť v roku 2020, v júni. A bum, proste 2 týždne potom, ako sme spustili registráciu, tak prišiel známy vírus. Áno, ktorý nám všetkým polepšil. Hej, a začalo to tak, že vlastne za tie 2 týždne sa prihlásilo 11 posádok. Alebo nie 11, to by som už preháňal. 9 posádok. A potom proste ako prišiel vírus, tak nič, zrazu mesiac proste samozrejme nič, lebo nikto nevedel, že čo bude. Čo bude, aj boli tie zákazy medzi okresmi a toto všetko, ak sa nemýlim. No, takže ja som mal vlastne vtedy hlavu smutku a hovorím si, že čo s tým, že čo by sa s tým najrozumnejšie dalo spraviť. Minimálne som si povedal, že OK, tých posadok nie je až tak veľa prihlásených, že stále viem s nimi komunikovať. No a tak som im vlastne napísal, že celá táto edícia okolo Slovenska sa posúva až na august, na koniec augusta. S tým, že pokiaľ by s tým niekto mal problém, tak samozrejme vieme vrátiť vtedy štartovné. Jasne. Nakoniec to bolo ale tak, že nikto to neodstúpil od toho. Všetci boli radi, že sa niekde dostali. No a vlastne, a ono to vlastne prebehlo? Prebehlo to. Lebo ja už si nepamätám, aké bola následnosť tých opatrení, lebo viem, že to bolo také komplikované v tom období tých 2 rokov. Hej, tak ja som vtedy veľmi strávil v nejakých meditáciách a modlitbách, aby vlastne to niekde na tom prelome leta ustúpilo, čo sa nakoniec aj stalo, že vlastne od júla už boli tie opatrenia také, že vlastne v auguste to mohlo prebehnúť. Takže takto nám prebehol vlastne prvý ročník, čo by niekto bral ako úplnú proste katastrofu, že sa na to rovno vykašle. Tak ale nejak ja som celkom tvrdohlavý, tak som si povedal, že okej, že ideme podobne do toho. Takže 11 posadok bolo na prvom ročníku. Ale však to je krásne, na prvý ročník je to bomba, akože to je paráda. Je to krásne, ale bolo to také, že ja som vlastne mal z toho také pocity, že okej, že tak asi kašlem na to. No ale vlastne tá energia od tých ľudí počas toho týždňa, ktorý sme vlastne cestovali okolo Slovenska, tak bola taká neskutočná, že som si povedal, že OK, že kašľa na to, že vlastne aj človek do toho investoval nejaké peniaze, ktoré sa mu vtedy nevrátili a bral to možno ako nejaké sklamanie, ale som si povedal, že tá energia, ktorú tí ľudia vtedy vrátili naspäť a veľa z nich vlastne sme stále s nimi v kontakte a sú to takí proste OG z tej Vragmanie. Že už sa stali takí priatelia osobní. Hej, presne, že aj keď ideme niekde, že okolo, že cez Trnavu zastavíme sa u kamaráta a tak ďalej a tak ďalej. Takže vtedy ma to tak nakoplo, že OK, idem do toho druhého ročníka. A už aj ľudia si nejak zvykli na tú koronu, stále to bolo iba okolo Slovenska, vtedy sme sa zamerali hlavne na východné Slovensko, ktoré je inak brutál, akože ja ho milujem, že to je proste, niekto povedal, že tam nič nie je, ale je ja tam. Ja som bol tiež prekvapený, boli sme tam s veteránom tiež a tiež som povedal, že pojeme tam kempovať alebo niečo, lebo fakt ako tá príroda je tam brutálna a je tam čo pozerať. Aj počasie je docela dobré, lebo však je nížina.
Áno, aj dole proste ten Zemplín a vlastne Tokaja, toto všetko je úplne nádherné. Ceny sú tam takisto nádherné, aj ľudia sú super, že to je úplne taká tá, ešte taká prívetivosť, to sa mi veľmi páči. Neviem, ako si na tom so zložením, či ťa sledujú vlastne ľudia v rámci celého Slovenska. Môžete kľudne, ale... priatelia, napísať do komentu, ale sledujú nás aj výhodňare, aj myslím si, Bratislavaci, aj Češi, aj veľakrát sa niekto tam vyjadri, ako ja nerozdeľujem ľudí. Ja rozdeľujem ľudí na dobrých a zlých. Hej, takže... A asi aj ty to tak máš, takže nebudeme tu niekoho akože hanobiť, ale je to, cítim to aj ja v tejto krajine, že je tu veľká akože nenávisť medzi ľuďmi a tam smerom východ je to ešte tak po starom trochu, že je to cítiť ten rozdiel. Mm. Môžete dať aj vy do komentu, priatelia, že čo si o tom myslíte. To nebol žiadny útok na nikoho, to je len čisté holebosé konštatovanie, lebo všade žijú aj dobrí aj zlí ľudia, len niekde ich je viacej, niekde menej tých a niekde viacej tých, ale môžete sa k tomu vyjadriť, že či sme sa zle vyjadrili alebo dobre, ale zase od toho sme tu, aby sme si podali svoj názor. Vraj nikoho neurážame ani nehaníme, ale ja som sa tam tiež s tým stretol, že tá pohostinnosť a taká tá, že s hockým sa dáš do reči, jak s Chorvátmi, že tam s hockým na ulici sa dáš do reči a ten človek sa s tebou bude rozprávať, aký si bol s ním na pivo, tak na tom východe to ešte docela funguje toto. Hej, a to ja vlastne veľmi mám rád. Ale keď sa bavíme o tej vlastne o tom, že aké máme zloženie aj my, čo sa týka posádok, napríklad keď sme pri tých regiónoch, tak bolo to vlastne tak, že prvé tie ročníky, ktoré sa prevažne všetky štartovali, aj stále sa štartuje zo západného Slovenska, tak ma to trošku tak štvalo, že presne tie posadky z toho východu to majú, majú ďaleko. Majú kus cesty. Zrovna som sa tam s takými chalaňmi rozprával, že ešte 3 hodiny či koľko, no, len vlastne na ten štart. No a to je ešte to lepšie, že niektorí to majú aj 5 hodín taký. Ale už proste ako sme spustili tú balkánsku edíciu, tak sa to maximálne vyrovnalo. Že už to nie je také, že na tom západe je viac posadok, už sa to proste vyrovnalo. A to máte si, že sú vlastne posadky z celého Slovenska a veľa aj tých z toho východného Slovenska, čo zase tomu dodáva taký aj tej samotnej edícii taký trošku bláznivejší nádych. To sa mi páči. Ja som tam debatil s tými ľuďmi tak naprieč so všetkými a fakt ja môžem zhodnotiť, že až ma mrzelo, že s vami nejdem. Lebo fakt tam bola veľmi dobrá atmosféra, tí ľudia boli strašne v pohode, dalo sa s každým tam pokecať a nikto nebol nejaký mumák, že ozaj fakt dobrá atmosféra za mňa, ja som šiel veľmi dobre naladený a pritom si povedzme pršalo. Že ako väčšinou by človek povedal, že vieš, ľudia že budú mať nejakú takú melancholickú náladu alebo minimálne gunžovať, lebo keď si v kempe a liape, tak to není zrovna akože na nejaký smiech, ale všetci boli ku podivu vysmiatí. Hej. A to je vlastne to, o čom sme sa aj bavili teraz, že presne, že tí ľudia, že absolútne to nezáleží, odkiaľ sú, že aké majú zamestnanie a tak ďalej, proste z akého prostredia pochádzajú. Je to o tom, že proste fakt sa tam stretnú a je tam tá atmosféra taká brutálna, že ja tomu niekedy až nechcem veriť, že niekedy je to až také fakt, že je veľmi rodinné, jak keby to bola nejaká fakt, že proste balkánska svadba o 300 ľuďoch. Ale tak ono sa hovorí, že tie koničky ľudí spájajú a je veľká pravdepodobnosť, že ľudia, ktorí inklinujú k tým proste starým vrakom, si povedzme, však tiež to tu stojí kolo nás všetko možné, takže ja som tiež taká skromná skupina. No toto zrovna není, ale tiež je to staré, ale toto vedľa je proste presne tá vecička do vašej akcie, ale je veľká pravdepodobnosť, že tí ľudia budú na tej istej vlnovej dĺžke, takže, lebo nemôžeš byť úplne kompletný, keď sa vydáš na takúto cestu, ja to stále hovorím, že tam keď už si nejaký spanščeli a nejaký neviem čo, tak asi na to nepojdeš proste. Na to musíš byť fakt dobrodruh a mať to niekde v tom srdiečku a preto to tam vidieť, že tí ľudia tak veľmi rýchlo spolu tak sa zomknú ako keby. Hej. No ale mňa vždy zaujíma aj taká nejaká tá biznisová stránka týchto vecí, lebo však aj tie rozhovory z garáže sú aj o tom, že o úspešných ľuďoch a keďže sa tebe toto už podarilo, už si úspešný človek u mňa, lebo nie je to jednoduché zorganizovať, priatelia, a vy viete, že ja som všetko možné už zorganizoval a sám za seba viem, čo to stojí energie a modlenia sa hlavne kvôli tomu počasiu. Takže jak ste to poňali finančne, že koľko stálo vtedy to štartovné a koľko stojí napríklad teraz alebo tieto veci, že čo to obnáša toho vlastne ako keby účastníka tej vragmanie? No, ja mám to šťastie, alebo teda neviem, či je to šťastie, v niečom aj nešťastie, ale tak chodil som na ekonomickú univerzitu. A v rámci tých bežných nejakých prednášok a cvík a tohto všetkého
som sa toho až moc tak nenaučil, ale mali sme také dobré, takú dobrú vec, ktorú vlastne na nás ako keby skúšali. Medzi tými prvými ročníkmi sme boli, na ktorých to fungovalo a volalo sa to, že podnikanie v praxi. A v rámci toho podnikania v praxi sme vlastne mohli my s rôznymi firmami spolupracovať. Mali sme to ako keby normálne, že kreditové cvika, takže počítalo sa to normálne do hodnotenia konečného. No a v rámci toho som sa naučil takú zaujímavú vec. A tá je tá, ktorú možno aj veľa ľudí, ktorí začínajú nejaký svoj biznis, či už je to proste so starými vrakmi, alebo je to, ja neviem, háčkovanie, tak si tak nastavia tú cenu na začiatku, že na začiatku začnem niekde tak, aby to proste ľudia kupovali, aby to bolo proste lacné, aby to bolo dostupné a potom vlastne budem zvyšovať. No a to nás vlastne v rámci toho cvíka tak naučili, že toto je to najhoršie, čo môžete spraviť, lebo vlastne keď to na začiatku nastavíte niekde, tak ľudia sa na to nastavia. Už si nastavil tú svoju cenu vlastne. To je tá hodnota. No a tým pádom som si povedal, že OK, tak tú hodnotu spravím tak, aby to od začiatku dávalo zmysel a aby sa tam prihlásili ľudia, ktorí si to budú reálne aj vážiť. Takže vlastne to štartovné od začiatku sa pohybuje okolo tých 150 až 200 eur. Záleží od toho, či človek vychytá to zvýhodnené alebo nie. A to nie. Je na posádku alebo za to osobu? To je na posádku. Čiže jedno auto, jedno koľko ľudí. Tak. A proste, keď tam pôjdem sám, budem platiť takisto, ako keď sme traja. Hej. No a je to vlastne spravené vlastne presne od začiatku takto, aby tí ľudia sa od začiatku naučili, že toto má približne takúto hodnotu. Sú proste tá hodnota je na základe niečoho vypočítaná a samozrejme som sa inšpiroval presne aj v zahraničí. Takisto sme nemohli dať proste nejakú prestrelenú sumu, ako máme napríklad Jasne. Nemci alebo Holandiania, kde tie sumy už idú do nejakých 350, možno 400 eur. Napríklad na nejaké Budapešť Bamako si myslím, že tam už je to možno aj v nejakých tisícoch eur. Ale každopádne tá suma je stále taká, že človek vlastne hociaký na Slovensku si môže dovoliť, lebo keď idú dvaja v posádke, tak už je to vlastne len nejakých možno 75 Jasne. Eur na... Ja som sa aj na toto opýtal, aj si zaujímavo na to reagoval, pretože veľa ľudí, ktorí niečo organizujú, práve zhoria na tých financiách. A zase ja som rád, keď niekto si vie povedať tú svoju hodnotu a urobí dobrú akciu, tak zase je dobré, že mu to funguje. Lebo keď mu to nebude fungovať, tak to na budúci rok už neurobí. Hej. A zadarmo to robiť, povedzme si, už asi priateľia, nikto dneska nič nerobí zadarmo a takisto máš rodinu, takisto máš svojich kopu aktivít a je to nejednoduché zorganizovať. Takže ja k tomu nemám čo povedať, len ma to zaujímalo, že napríklad, že či to viete vôbec pokryť tie náklady, lebo naozaj viem, že aj keď sa stanoví cena, musí prísť, asi tie začiatky boli také, že to bol čistý minus. Hej, tak akože keď už sa bavíme o tom biznise, tak vlastne prvé 3 roky to bolo úplne také, že viac menej som to dotoval ja zo svojich peňazí a potom vlastne ten tretí rok sa to otočilo, že už to vlastne po tých 3 rokoch sa dalo povedať, že je to na nule. A vtedy sme teda mali taký ten skvelý nápad, že ideme na Balkán po tých 3 rokoch. A na tom Balkáne sa to otočilo tak, že nám to otvorilo brutálne možnosti, aj čo sa týka toho, že ja som sa mohol vzdať nejakých takých side jobov, ktorým som sa venoval a namiesto toho som sa mohol začať venovať viacej tomuto. A myslím si, že sa to napríklad prejavilo aj na tom, že posledný ročník sme mali v Bačskom Petrovci v cieli Mala Lata, chalanov, DJ-ské duo, ktoré proste vystupuje na veľkých festivaloch na Slovensku ako Grape, Pohoda a vlastne došli až do Srbska len kvôli nám. Samozrejme, bolo to vďaka tomu, že tá účasť bola taká, aká bola a ten budget na to bol. A to mňa brutálne teší, že sme to mohli zase niekde posunúť. Že to vieš posúvať, presne to je. Preto sa aj na to pýtam, lebo ako rozprávať sa tu o tom môžeme, čo bolo, ako boli, to sa ešte porozprávame všetko, ale pre mňa je aj dôležité, aby sme ľuďom približili aj to zákulisie, že vlastne, že nie, a divaj sa, on zarobil, hej, lebo Slováci sú väčšinou takí radi, že nemajú to radi. A on zarobil a teraz pozri sa, on na nás chce všetko zarábať, ale naozaj je to o tom, že keď sa to rozrastá, a presne ako ty povieš, že ťa to baví, tak vieš zase s tým budžetom počítať, že nemusíš chodiť dokladať do Lidla, aby si zarobila ešte po nociach vymýšľať, ale môžeš sa tomu full time ako keby venovať v tom čase, keď to robíš a zase presne zoberieš DJ-ov, zase to je kvalitnejšie. Takže to som chcel tým ľuďom približiť, že nie je to o tom, že ty teraz si natlačíš vrecka, lebo zase toho štartovného si povedzme, keď to zrátame, nezarobíš nejaký majland. Ale aby sa to ľuďom vysvetlilo, že Keď to rastie a tú cenu si myslím, že si nastavil rozumne, lebo Gumbalkán je ďaleko drahší, tak
vieš tým ľuďom ponúknuť viac a myslím si, že to robíte dobre, ako mne sa to páčilo. Mne sa to dokonca aj páčilo, že to nebolo až také masové, že to bolo také fakt, že také komorné. Aj keď ja skôr chodím po iných akciách s tými veteránmi, ale toto ma vždy fascinovalo. To. Takže toto by sme si tak uzavreli, že čím to viac narastá, tým viac ty do toho dávaš. A to sa mi páči, že stále ideš ako keby... Uvidíme, kde to posunieš za nejaké ďalšie roky. Takže vlastne, ale teraz si to zase posunul, lebo si sa otočil a nešli ste na Balkán, ale k Severnému moru, čo bolo tiež zaujímavé veľmi. Áno. Bolo to vlastne nejaký taký plán už od začiatku, že začali sme na tom Slovensku. Tretí ročník sme dali teda... aby som to teda dal úplne že na správnu mieru, hej. Už máme dve edície počas roka, začínali sme s jednou. Čiže prvé tri ročníky bola jedna edícia, prvé dve boli Slovensko, ďalšia bola Maďarsko, potom minulý rok sme vlastne cez leto mali Česko a tento rok sme šli do Poľska. Takže preto sme to tak akože chceli, že uzavrieť tie krajiny. Keď sme boli na východe, tak bol tam kúsok aj po Ukrajine. Samozrejme, teraz je situácia taká, že to by som si ja nedovolil proste, že aj keď sa tam reálne dá dostať s autom. Ani tak... sa tam nejako nič nedeje, kúsok za tými hranicami, ale chápem to. Že ja by som si to proste nedovolil z toho etického hľadiska, že poslať tam proste ľudí, tu sa choďte zabávať na územie štátu, kde sa proste dejú takéto veci, aké sa dejú. Takže tým pádom Ukrajina zatiaľ je... Bohužiaľ mimo. Ja verím, že to čoskoro bude také, že aj tam sa pozrieme, lebo ja som vlastne ešte tak v rámci súkromného tripu bol na tejto Zakarpatskej Rusi a je to nádherné. Je tam je veľmi pekne a je tam čo pozrieť. A práve ja si myslím, že takéto tripy sú zaujímavé práve s tými starými autami a s takým tým dobrodružstvom, hej, že to láka ľudí presne na také miesta, kde ani auto nestretneš niekedy. Tak. A keď tam zoberieš takýto žigulík, no, tak v každej dedine máš vlastne náhradné diely. Tak si doma, áno, tam nemáš problém. Keď sa hocičo pokazí, každý to vie opraviť. Tam aj teta podľa mňa, čo predáva topánky, tak vie opraviť na žiguliku karburátor. Presne tak. Takže... No. Si pamätám, ako nám tam vlastne sme boli pod nejakým hradom, tak presne z takéhoto žiguliku týpek otvorený kufor a predával tam nejaké miestne hrozno a samozrejme vedľa toho mal už aj vínko z toho spravené v petfľaši. Takže ho musím dať dokopy, aby sme vlastne, keď sa to všetko už podarí, tak aby sme mohli ísť na ňom. Hej, a samozrejme aj na Balkán sa dá ísť so žigulíkom. Minulý rok to potvrdili jedni chalani, ktorí boli dokonca z Česka, takže zahraničná posádka v úvodzovkách, aj keď ja to tak vôbec neberiem. A teda prešli so žigulíkom celú trasu bez nejakej vážnejšej poruchy. Takže tak. Ono to auto nie je zlé. Ja neviem osobne, či by som šiel úplne takže do toho, že žigulákom, lebo viem, že Bart mám tu 206 dieselovú, tak tam to je furt, tá poje furt. Ale tiež som už rozmýšľal, že ktoré auto vyčleníme, to už som tiež nejak navrhol ľuďom, že nejak to spoločne na tomto kanáli, že nejaké jedno auto z tých našich hlupostí, ktoré nám zavadzajú, vyčleníme na túto vragmaniu a si ho nachystáme na ten budúci rok, takže uvidíme. No ale aby sme neodbočovali od témy, takže vlastne vy ste minulý rok už mali dve edície, či vlastne až tento rok boli dve? Minulý rok, minulý rok bol, dve edície. Bol Balkán. Tak. A Čechy, hej, ak som to správne pochopil. A tento rok vlastne... Mali by sme tu dať takú teraz excelovskú tabuľku, no, aby sa ľudia v tom vyznali. Ale dobre, takže už od minulého roka idete vlastne edície, no dva tie zrazy, alebo jak by sme to nazvali. A tento rok vlastne tiež dve, hej. Hej. A vlastne bolo Poľsko. Bolo Poľsko. No a teraz bude čo? Ešte bude tento rok? Budúci rok vlastne bude najbližšia edícia v máji, balkánska, na ktorú vlastne už sa dá aj prihlásiť. Takže tento rok nebudú vlastne dve? Tento rok budú dve. Balkán bol v máji a Poľsko bolo v auguste. Aha, on už vlastne bol, to som ja nepostrehol. Takže vlastne ten Balkán už bol tento rok jeden. Áno, prepáč. Nedostal si ten Excel, takže... Nedostal som ten Excel, takže neviem. Ale dobre, takže tento rok bol Balkán, bol Poľsko a budúci rok ide znova Balkán. Hej, a máme také prekvapenie pre tých, čo to vlastne ešte nevedia od našich fanúšikov, ktorí si to vlastne tak celkom vymodlili, tak bude Rumunsko cez leto. To by som si dal, akože Rumunsko je krásna krajina, takže aj Transfagaráž bude. No, tak akože nebudem prezrázať zatiaľ. To je môj cestovateľský sen. Či už Fagaráž, ale tými autami to bude masaker asi. Tak my sme Transfagaráž prešli na Škode Felicii pick-up. To bol asi 96 ročník. Vlastne bolo to také mini offroadovej úprave, bolo to trošku zdvihnuté, boli tam offroadové gumy. A my sme vlastne na to išli trip do Istanbulu a potom naspäť cestou sme išli cez Rumunsko Fagaráž. A bolo to v pohode. Akože samozrejme... Počkaj, teraz ťa musím zastaviť, lebo ja mám kopa zdravotných problémov a normálne zvažujem, že
keď si predstavím kabínu Pigapa Felicie, vy ste išli do Istanbulu v tej malej kabínke. Hej. Ty vole, to akože to nemohlo byť v pohode, však ty máš 2 metre. Tak to zase nie, ale bolo to, čo bolo horšie ako to, že ako je to tam uložené, lebo fakt, že človek tam sedí takto, hej, tak horšie bolo to, že tam bolo strašne teplo. To som sa chcel spýtať, tam není klíma, okno z každej strany. Hej, my sme mali normálne, že tam taký digitálny teplomer spravený, že nám ukazoval teplotu a myslím si, že najvyššia za ten týždeň bola takže 53 a pohybovalo sa to stále tak okolo 40 až 50. Ty kokso. No a to bolo také, že my sme proste v kuse boli lenže plavky, hore vyzlečení a bola sranda, jak sme došli na bosnianske hranice. Tak bola tam akorát nejaká slečna, tak tá dobre, že nás nevytiahla z auta, že proste čo si to dovoľujeme, že sme vyzlečení, hej, do polpasa. Na hranici. Hej, a nás to vôbec ani nenapadlo, my sme boli radi, že proste, že žijeme. Ale bolo to také, že proste na prelome júla a augusta ísť do Istanbulu v hentom, tak to bol úplne že retardovaný nápad. Tak ale zase to potvrdzuje, že ty si nevymyslel Ragmaniu preto, aby si si zarobil, ale ty si proste šialenec, ktorý tak funguje, hej, že proste si cestovateľ, lebo toto ako, ja som dobrodruh, ale ako Felicia Pickup, neviem, asi by som si aj multiplu vedel predstaviť, ale nie Feliciu Pickup. Hej, akože ono je to také, že ja napríklad o autách moc toho neviem, čiže ja milujem to cestovanie a čím viac bizarné, tým je to lepšie. A tým pádom, že vlastne milujem to cestovanie, tak niekedy človek stačí mu vlastné nohy, aj to som skúšal, dajme tomu, išli sme SMPčku cez tú hrdinu SMP, neviem, ty, či kokso, to je brutál. Hovorí, takže vlastné nohy, alebo Madeiru som prešiel skrz nás. Madeira je nádherná, to úplne, my sme podobná krvná skupina, lebo takže ja už úplne tak nenachodím, lebo nemám tie klby úplne v poriadku, ale aj tá SMPčka, ja to mám všetko napozerané, lebo tiež som taký, že veľa ľudí mne napíše, že sledujem tvoje videá, nemôžem chodiť a takisto ja sledujem niekoho, čo už ja nedám s nohami, tak je to také, ja strašne milujem cestovanie a presne ako ty hovoríš, že takéto jednoduché cestovanie, takéto slobodné, že nejsíde si s delegátkou v nejakom rezorte, kde máš napísané, kade máš chodiť a to. Hej, takže ono je to vlastne presne ako hovoríš, že nie je to niečo, že by som teraz nejakým spôsobom k tomu prišiel, že a videl som ich niekde na benzínke Holandianov, že tak to je super, poďme biznis to robiť, ale predtým sme proste prestupovali sme Európu až. A máš aj nejaké fotky z týchto ciest? No jasne. To by sme tu mohli poprestrihávať, vieš, takéto aspoň zo pár. Vieš, ale aj to podľa mňa je dobre, že o tom kecáme, lebo fakt veľa ľudí si povie, a však videli Gumbalkan, tak spravili niečo také, vieš, ale vieš, teraz úplne iné svetlo je na to, že ty už si precestoval, prestopoval, že už to máš proste v krvi, že si to neurobil len ako kalkul, ale preto, lebo ťa to baví. Hej, akože ja neviem, proste nie som nejaký taký, že by som to bral, že som nejaký mega dobrodruh alebo čo. Poznám strašne veľa ľudí, ktorí aj viacej cestujú, aj boli vo viacerých krajinách, aj viacej extrémnejšie cestujú. Ale je to presne o tom, že keď má človek na to ten čas a priestor, tak to uprednostní pred tou dovolenkou v tom nejakom rezorte. A tým pádom to má nejak v krvi. Ja si myslím, že je to presne aj pozostatok toho, že keď sme boli my deti s bráchom, tak nás naši brávali na hociaké tie proste dovolenky do Chorvátska, ale aj tu do Šturova a tak ďalej. To bola Vragmania v priamom prenose. Presne, my sme proste teraz na poslednej Vragmanii chceli sme nejakú raritu zobrať, tak sme zobrali Saab 9-5 z roku 2000, čo bolo vlastne prezidentské vozidlo oproti tomu Formanu a Felicii a Favoritu, na ktorých sme chodili proste do toho Chorvátska, takže tak, čiže vlastne človek len robí na to, to, na čo má tie nostalgické spomienky vlastne doteraz. To je z veľkej časti pravda, a veľa aj mladých ľudí tam chodia, ktorí už asi nemajú úplne spomienky. Ja som vždy obdivoval Poliakov, ako na tých maluchoch chodili vlastne do Juhoslavie a tadiaľ toto ako. Ja si to neviem predstaviť. A normálne akože ja som dobrodruh, aj celý život som pri tých starých autách, ale ja si to normálne reálne neviem predstaviť, ako ješ na tom maluchu z Polska k Jadranu. To normálne ja to nerozumiem, celá rodina. Aj zostanom, aj veď keď si zoberiem, že moja Kika keď sa zbalí, tak to je maluch celý. Len jej batožina, vieš, a teraz jak tam tá celá rodina cestuje? No a ešte keď máš nejaké dieťa, že kočík berieš alebo niečo také. A však oni stanovali, čiže stany mali, potraviny a teraz však oni precestovali s tými maluchmi celý svet, tak to bol akože, to bol normálne, že masaker, ale vlastne teraz vy ste sa k tomu vrátili, aj keď veľa tých aut. Všimol som si tam, že tam boli aj také novodobejšie auta, už tak premostím, že aké je vlastne
parameter ku vám, keď chce človek zobrať vlastne, že čo dávate nejaký taký striktný, že takéto auto musíš mať, alebo... Ono to nie je vôbec striktné, lebo vstupuje do toho veľa ako nejakých tých faktorov, ale tak tá základná podmienka je, že auto by malo byť najmladšie, neviem, jak to povedať. Proste ročník 2006 a staršie. Áno. Takže to znamená, že takto je to dané v pravidlách na papieri, ale tak proste my tie papiere nejako moc nerešpektujeme, čo vidno aj na tých našich cestách a autách. Kde tak vlastne... je dobre tam mať aspoň jedno normálne auto, kdyby sa niečo porouchalo, jak sa povie. Ale tak zober si situáciu napríklad, že máš zaplatené štartovné 3/4 roka na Wrackmaniu a týždeň pred štartom ti odíde to auto, na ktorom si chcel ísť. Tak si skončil. A môžeš spraviť to, že zoberieš namiesto proste 2006, ktoré máš doma a staršieho, tak zoberieš nejakú 2009, 2010. Alebo rodinné auto, čo máš doma. No, tak, tak proste, no čo? Nevyhodíš toho človeka. Prídu na štart, jasné, že ich nevyhodíš, lebo to není o tom, hej, že presne my sa snažíme byť tí, ktorí ukazujú tú slobodu. A samozrejme, že je to hlavne o tom, aby človek prišiel na tom starom aute, ale keď sa to nepodarí, tak proste je to o tom, aby si sa vynašiel. Ja tiež niečo organizujem, prepáč, že ti skočím do reči, a tiež sa mi nepáčilo to kategorizovanie, že niekto napríklad povedal, že Žigulák mení veterán. No. Je to 73. rok. No. Prečo by to nemohol byť veterán? Vieš, a ja som koľkokrát mal presne taký problém, že alebo mal som nejaké zdravotné problémy, tak som išiel na ten zraz proste nejakým svojim daily autom, len aby som sa s tými ľuďmi stretol, lebo že sme kamaráti, vieš, a není to len o tom, akom aute prídeš. Takže som rád, že to takto berete, lebo to ma zaujímalo, lebo všimol som si, že niektoré auta tam boli aj novšie. No. Aj, lebo viem, že napríklad u iných akcií to bolo nejak obmedzené sumou auta, to sa tiež asi ťažko dá nejako odhadnúť. Hej, tak my to máme nastavené tak, že pokiaľ chce niekto zobrať proste, ja neviem, čo teraz mi napadne, nejaký Volkswagen Phaeton, hej, ktorý, ja neviem, možno stojí 3-4 tisíc, odhadujem, nemám to takto v hlave, možno ty vieš lepšie. Ale kúpiš Phaetona za tie prachy, je nejakého starého chrchliaka. Hej. Tak nech ho zoberie, nie je to obmedzené tým, že 1000, lebo proste 1000 eur napríklad, hej, ako to majú iné akcie, lebo proste je to punk aj zobrať ten Phaeton, napríklad ako my sme zobrali ten Saab 9.5 teraz, ale tam dokonca cena bola 800 eur, lebo má to defektný motor a niekedy to len tak skape uprostred križovatky napríklad alebo tak, ale to je tá sranda. Takže nechceli sme to nejak tou sumou limitovať, ale chceli sme to limitovať tým ročníkom. Však no 2006 je prakticky 20-ročné auto už pomaly, hej, takže ako už je to fakt staré auto, hej, no keď sa bavíme. A tým pádom vlastne sa môže stať aj napríklad to, že mi niekto napíše, že nazdar, počuj, mám, ja neviem, 2009 Renault Thalia. No tak proste, keď má Renault Thalia niekto, aj keby ho teraz zobral z fabriky, no tak môže ísť na to. Áno, lebo však to už zle bolo, keď to nové bolo. Presne, takže tak. Takže to už je v rake, ale neurážame žiadne auto. To je v rámci humoru. Ja mám taký svojský humor. Nerad by som bol, aby sa toho niekto dotklo, ale chápem to, čo chceš povedať. Ako je iné Audi RS4 2009 a je iné Renault Thalia. Okay. Proste to sa tam hodí. A teraz sa nám napríklad stala taká úplne že špecifická situácia, ktorú tu určite spomeniem, lebo však ty si asi možno aj teraz na to naražal, alebo minimálne vizuálne si zaregistroval, že tam bol vlastne 2022 ročník nový Mercedes električný. Viečko, áno. Hej. To som hneď kúkal, že to mi tam akože vrajím si, to je safety car, alebo čo to je? No, tak není to safety car, bolo to tak, že vlastne otec rodiny mi napísal, že má rodinu, chce ju zobrať proste na takúto akciu, nemajú žiadne iné auto k dispozícii, bolo to 3 týždne pred akciou a že či je to v pohode. No tak čo mu napíše, že vieš čo, nie? Tak ale počúvaj, zase on s elektrickým autom na jen taký trip, to je tiež akože docela zabava. To je ten punk, nie? Takže tiež si myslím, že elektrickou dodávkou ísť k Severnému moru po tých cestách, necestách, kedy sa pozabudne, že asi skončil kde si v strede s elektrocentrálou v kufri. Hej, presne tak. Takže jasné, že proste 98% tých aut je vždycky proste tých, čo splňali nejaké podmienky. Jako to Audi 80, tá bola brutálna. Sa pýtam typka, že ty si to otočil na strechu, že no? Rošalovaná, vrajím, ty vole, ako... Je to jedna z ďalších vecí, čo som sa ťa chcel spýtať, že čo policajti? Ako hen také auto, keď som bol policajt a stretnem,
Tak akože fakt, že tie auta boli všetky v pohode, mali nejaké úpravy, ale myslím, že to sa dá nejako obkecať, tí policajti si myslím, že to tolerujú, ale napríklad tá 80-ka čierna, to bol masaker. Ja som sa na tom previezol, potom chalani na tom došli do cieľa, takže to gratulujem im, to bolo proste, to bol nadľudský výkon, to bolo asi viac ako tí chalani, teda chalani, tie rodinky, čo chodili na maluchoch do Juhoslávie. No tak tento bol, to ako to, ja by som sa bál na tom doteska sem, ty koksa. No, aby som to vlastne tak nejako zhrnul, tak chalani otočili Audi starú na strechu, týždeň pred štartom a teda nevedeli, že čo budú robiť, no tak namiesto čelného skla si tam nalepili plexisklo a s týmto plexisklom vlastne a s týmto autom, ktoré len tak nejako provizorne vyklepali tú strechu a tak prešli celú Wrackmaniu. Ono vyzeralo tak, jak tá reklama na 206, čo s tým slonom si sadali, také obuchané, zahladené, šeliak nejak, tak nejak, ty kukso. Hej. A proste došli. A dali to. No, policajti ich nezastavili. Keď pršalo, tak museli sa vykláňať z okna, aby videli, ale... A to sú tie zážitky. A niekto možno bude apelovať, že nie je to bezpečné, ale myslím si zase, že vy na tom tripe asi nejdete nejaké fatálne rýchlosti. Hej, že... Ja si myslím, že proste strašne táto spoločnosť sa dostala do bodu, kedy riešime bezpečnosť proste všetkého. Minule mi akurát moja priateľka ukazovala nejaké video, že malé dieťa, ja neviem, možno ročné, tak začalo sa, neviem, že pomaličky chodiť, hej, zdvíha sa a tak ďalej. Takže má helmu nejakú proste gumenu na hlave. No však, to som videl. Povedz mi, že proste, však o tom je ten život, nie? Mala by to byť jazda, nemalo by to byť. Keď sa človek nejakým spôsobom, že u mňa je to také, že ja mám tú vieru proste v to, že aj keď človek ide na nejakom starom šrote a má to plexisklo, tak pokiaľ je v tej viere, v tej dobrej nálade a nebojí sa, takže to je nejako ida, hej, že môžeš mať proste Máš dobrý mindset, kámo. Môžeš mať proste, a ja neviem, že nový Land Rover Defender... A sa ti pokazí. A nielen, že sa ti pokazí, proste trafíte, ja neviem, vlak, hej. Ale asi, ja som, vieš čo, ja som nikdy nebol takto spirituálne založený, ale na toto verím, lebo ja som naozaj taký človek, že poviem to tak, že v niektorých veciach až má v pičista. A ja fakt som sa vždy s tým autom vrátil a to na takých, a s tými veteránmi, keď robím celý život, to vieš si predstaviť, že to aj nebrzdí koľkokrát, aj to nejde, vždy som sa vrátil domov. No. Ale mám pár ľudí v svojom živote, ktorí si namalujú katastrofický scenár ešte predtým, ako sa niečo stane a ono sa to vždy stane. A ja som nikdy nerozmýšľal, že čo keď mi prdne motor. No keď prdne, budem to riešiť. A nikdy neprdol. Ale naozaj, ak ty hovoríš, že ľudia to podľa mňa strašne preháňajú a sami si utvoria tú. Tak sa hovorí, že, čo, ja, že to priťahuješ, vieš, tú negáciu. Ja na to až tak som nikdy neveril, ale vidím, že to funguje, že tí ľudia sa tak možno vyschizujú, vystrezujú, že možno sami vyvedú nejakú hlúposť pod tým tlakom a niečo sa stane. No jasne. A už sa zamýšľať nad tým, že ako to funguje, hej, niekto verí proste v Boha, niekto si myslí, že je to proste nejaký zákon príťažlivosti, hocičo, nech je to hocičo, ale ide o to, že proste aj na tom Balkáne. To je super, preto tam my vlastne aj radi chodíme, lebo až tak tam nie je toto. Tá prehnaná bezpečnosť možno, ktorú máme tu na už, na, už v tom kvázi západnom. Tam stále západnom. Jazdia tie Renaulty štvorky ako daily auta. Ujo príde ráno do piekarničky a na tej renciku, čo normálny človek tu by to nevedel ani naštartovať. No a tam to bežne ešte jazdí. A proste, že tak sme sa spútali do tej prehnanej bezpečnosti a toho strachu, že potom pre niekoho my pripadáme, že sme nejakí blázni, že ideme proste na aute, ktoré si kvázi nejako neskontrolujeme, alebo ja neviem čo, alebo proste, že nemá úplne top technický stav, no ale nikdy človek nevie. Hej? A pritom 3/4 sveta na taký auto jazdí reálne tak, každý deň. Proste človek dojde do Talianska a to je kvázi ten západ, hej? A tam úplne ľudia jazdia na tých starých Pandách, starých 500. Áno, Chorvátsko, keď si zoberieš, že majú každých 5 rokov STK-čku, čiže tam je vidieť, že aj ten technický stav tých Audi je, aký je a proste a nikto sa tam na tým ani nepozastaví. Tak, čiže myslím si, že ľudia, ktorí aj nejakým spôsobom možno sledujú aj tvoj kanál alebo fandia aj Wrackmani, tak toto presne majú trošku nejak tak posunuté, že ja neviem, idem nejakú peknú offroadovú cestu, tak si vylezem na tú strechu a užijem si to, lebo proste to stojí za to. A ja si myslím, že o tom je ten život, že není to o tom sa zavrieť do nejakej bubliny a bať sa, že na mňa proste niečo spadne alebo že niekto na mňa kýchne, hej. Ale on to, vieš, on to podľa mňa musíš aj zažiť, lebo veľa ľudí je taký, že ja som napríklad od prirodzenia taký dobrodruh, ale poznám aj veľa ľudí, čo boli takí ústrachaní a prehnaní a zažili to a prepli sa.
Lebo zažiješ tú slobodu, presne, že niekto je taký, že škrabanček má na aute, už sa opúšťa a niekto ide cez krovie, vieš, jeden s transportérom cez krovie, kýka si vlasy, trhá a ja vrajím, však na toho mám, aby som šiel do prírody, tam niekde si varím večer na kopci, večeru, vieš, a ja sa z toho radujem a ona si trhá vlasy, že sme doškreli celé auto. A ja vrajím, však na toto auto je, veď to není na výstavu. A toto je presne, čo ste vy urobili, že tam presne to auto nie je až také, že, jak by som to povedal, že nie je to také, že teraz prídeš ako na tuning alebo s týmto výleštením, že je to proste vec, ktorá ťa niekde premiestni a máš z toho radosť. A tak to je taká strašne pekná myšlienka, oslobodzujúca podľa mňa. Ja som rád, že toto robíte na Slovensku, ešte to máme tu pod nosom. Takže čítal som, že vlastne teraz budete niekde štartovať z Osenca. Áno, to je tradične, Balkán štartujeme z Osenca kvôli tomu, že snažili sme sa nájsť vlastne na tej mape Československa niečo, čo je približne v strede a čo je najbližšie nejakému tomu presunu na juh. Áno. To znamená, že tie Senecké jazera sú super, lebo ten areál je taký, že sa tam vôjde, ja neviem, nejakých, oni mi povedali, že 300 aut, tak mali sme. A vy ste boli vlastne tam na sever, hej? No, boli sme práve že na juhu. Na juhu v tom kempe, lebo v tom som, tam som točil teraz, som bol s tým malým prívesikom. Hej. Tam som, a tam ináš ten kemp je veľmi dobre vybavený. Je to úplne, všetko, čo potrebujeme, vlastne je to mimo sezóny, nakoľko sa štartuje na začiatku, alebo teda na prelome apríla a mája, takže sme tam sami a tým pádom vlastne sme tam úplne v pohode. Všetko, lebo aj tie vecka, sprchy, všetko, ako za mňa ten kemp bol veľmi dobrý, akurát jedno, čo sme sa povedali, že si pod panelákom. No. Že všetci sa na teba dívajú z balkona. Hey, tak pre nás je to fajn, lebo zase aj tí ľudia, čo sú v tom paneláku, tak si tak povedia, pozrú sa, že čo sa to deje tu. Majú to naživo, no, jasné, live. Že čo to sú tu za blázni. A keď vy takto vyšartujete ono, jak to vlastne prebieha, alebo jak ste tomu dali taký žád, jak sa povie, alebo poriadok, že vlastne je to nejako pozichrované, že keby sa niekomu niečo stalo, alebo je každý proste úplne, že sám za seba, alebo teda je odkazaný na pomoc tých ostatných posadok? Hej, tak akože v nejakom takom zmysle je každý odkazaný sám na seba, ale funguje to tak, že vlastne tá kolektívna pomoc proste brutálne funguje, že tam proste, keď sa ti niečo stane a máš pri sebe nejakú ďalšiu posadku, tak to není tak, že proste ide ďalej a len ti zakývajú, že ha, smola. No. Takže už to tam máš. O tom to je, že je to proste, že či sa to stane tebe, nejaký ten fuck up na tom aute, alebo sa to stane inej posadke, tak to je tá akcia, to je to dobrodružstvo. Takže ty hneď proste stojíš tam, hej, ideš pomáhať, riešiš, že či vieš pomôcť, nevieš, čo by sme spravili, otiahneme vás, potlačíme. Takže je to, funguje to všetko na tej kolektívnej pomoci. Áno. Tak ako by mala podľa mňa hociaká dobrá spoločnosť fungovať. Tak ono už asi je, už keď sa štartuje, je 90% šanca, že sa niekomu niečo pokazí, lebo však tie auta sú, aké sú, aké mi chalani povedali, kúpili sme Yarisa minulý týždeň a no sme ho naštartovali a ideme. Sadi vám, že dobre, ste mohli aspoň volej vymeniť alebo niečo. Nič v pohode, a predpokladám, že to dali. Dali to. A to ešte podotýkam, jeden z nich bol na vozíku. Hej. Veľmi úplne perfektný chalani, pozdravujeme ich. Takže dobrodruhovia, presne mne to, ja som presieral Kike, že úplne aj hen tak je chalani, že úplne perfektný, pokecali a vrem, kokos, ja by som sadol do auta, naštartoval, išiel s nimi, fakt ako, už som bol aj taký, že ne, ale no, nedá sa mi pracovne, takže idú všetci sami za seba a nemáte nejaké také, že odťahovku, alebo to sa všetko rieši len proste za jazdy, keď sa niečo stane. Tak no, myslím, že minulý rok odťahovali jedno auto z Chorvátska, ale tam pokiaľ si človek nejakým spôsobom vybaví poistenie, tak dá sa to spraviť tak, že vlastne ty tam máš preplatený hotel a odťahovku, tak, ale to už si každá takisto posadka rieši, že či to chce, nechce. No a tradičné proste naše, alebo nielen naše, ale všetkých týchto starých aut alebo milovníkov starých aut, porekadlo je tam vrakom vlakom naspäť, takže. Ale veď, ja som tiež rozmýšľal, že keď zoberiem také auto, ktoré má takú hodnotu, akú má, a volať odťahovku, toho tam radšej nechám a poviem lietadlom, no, alebo vlakom, lebo však tá letenka odtiaľ stojí pár korún dneska. A hej, takže je to presne o tom, že tí ľudia si kolektívne pomôžu a človek, keď sa proste aj s tým autom stane niečo fatálne, tak nemá z toho proste nejaké vlasy dúbkom alebo čo.
Aj, lebo dneska ideš na dovolenku, necháš tam 2000 eur, no tak keď ideš na 800 eur v aute, tak si povieš, bola to jazda. No, presne, že však keď som videl ten tvoj meďak, ako si vrajím, tu vole, akože to je dobrodružstvo, lebo hentý Ačka zrovna nebola moja krvná skupina, to je tak dosť ťažké oservisovateľné auta, lebo tam je ten motor vrazený až kde si v strede auta. Hej, no akože keby tu bol niekto, kto potrebuje náhradné diely, na Ačkový Mercedes, rok výroby, myslím, že je to 2000, je to 1.7 diesel, tak je to k dispozícii, je to odhlásené, nakoľko sme to doviezli z Česka. Ani sme to neprihlásili, lebo to auto je také sedenie vpredu aj vzadu, že keby človek sedel na nejakej drevenej lavici a dvakrát tých 3000 km na tom dať, no tak to bol akože brutál. To keď ja som videl, že ide žen takým autom, som si povedal, že ja som chcel ísť na 206, a ja som ju kúpal novú, ale už je v kategórii vrakov. Po 2007 som ju kúpal novú. Ale stále je to auto, v ktorom ako aj tá ergonomia, že celkom OK, že necítiš v nejakom starom vrede a ešte to docela funguje. Ale hento Ačko, to bol ozembuch strašný. Aj to sedenie, aj tie jazdné vlastnosti, ja neviem, či ono dokonca nebolo, keď ho vyrobili, tak neviem, či nemal Mercedes nejaké problémy, že sa prevrátilo pri testoch alebo niečo také. Áno, áno, myslím, že niektoré aj sťahovali potom naspäť, že sa tam ešte niečo dorábalo. Niečo tam upravovali, no, lebo ono malo vysoko ťažisko a ale tak tiež to prevrátili v nejakých extrémnych podmienkach. Nepočul som, že by sa na tom niekto zabil, ale na takýto trip to som ťa veľmi silno obdivoval. Takže a vlastne ty povieš niečím novým teraz. Áno, áno. A je to vlastne taký, že úplne že ten mega skok, že mali sme ten Saab tu 9.5, kde má človek prezidentské sedenie vpredu. Dokonca to boli ešte sedačky, ktoré boli na tom Balkáne, sa nám to hodilo odvetrávané. A teraz si predstav, že presadneš do toho Mercedesu, tak je to proste ja, brutál. A to vysieš na čom? Na prevozných značkách? No. Ty vole. A samozrejme videl som, že veľa posadok malo nejakú takú tú tematiku. Nejaké prezlečky, auta boli šeliak upravené. Ja viem, že pri iných akciách sa aj toto nejak vyhodnocuje, alebo toto, a videl som, že u vás to tiež funguje a je to nejak, je to dobrovoľné, alebo je to, je vy to ste boli tiež vlastne, ste mali Papa Mobil, či čo ste to mali? Áno, áno. Vlastne tak ja som rozmýšľal nad tým, že ideme do Poľska, že kto je najväčší Poliak, hej, no a Poliaci celkom zle zahrali na majstrovstvách Európy teraz vo futbale, takže Lewandowského sme tam nechceli dávať, tak sme dali Karla Vojtilu na to auto. No a to vlastne vzniklo ešte predtým, ten nápad, a potom na základe toho som hľadal Mercedes. A našiel som nejaký taký v Košiciach, myslím, že Viamo, alebo tak nejak sa to volá, no ale ten stál o 1000 eur viacej ako toto Ačko, tak som si povedal, že kašľam. Čiže ono to Viamo bolo vlastne Ačko ako keby také užitkové, no, také tak, vyššie. No to ináč to bolo strašne nadčasové auto hento, ale bohužiaľ hnilo to a nechytilo sa to v tej dobe nejako. No takže na základe toho sme hľadali teda nejaký Mercedes, ktorý sme teda potom dali do tej bielej farby. Dali sme tam nejakého takého teda Karla Vojtilu polepeného v rôznych variáciách, či už na prednej kapote alebo na zadnom skle, alebo teda pápež Jan Pavol II, aby sme boli áno, teda presní. Áno, aby niektorí nevedia. Hej, a mne sa vlastne aj na ňom páčilo, že myslím si, že pre Poliakov je to proste najväčšia osobnosť. Je, a myslím si, že aj pre celý svet bola to asi jedna z najväčších osobností našich dejín novodobých. A ľudia sa proste na nás smiali, fotili si nás a tak ďalej, čiže aj to je super, že vlastne ty aj tým ľuďom, ktorí sa sami nezúčastnia, tým domácim spravíš náladu týmto. A hlavne, čo sme tým prepojili, že vlastne jeho heslo, ktoré on nejakým spôsobom šíril do sveta, bolo to, že don't afraid, to znamená, že nebojte sa, neboj sa. Čiže v tomto duchu sme vlastne išli, lebo ísť na hentomáčkovom Mercedese niekde takto do sveta, tak čo iné proste. Len sa... Tak ale ty už akože si bol na pick-upe v Istanbule, takže ty si vlastne už, to už sa ťažko bude ešte ten level posúvať inde. Hey. Ale som zvedavý, čím prídeš teraz na ďalšiu akciu, kamaráde. Takže, no ale vlastne nedostali sme sa k tomu, či je to nejaká povinnosť, alebo je to nejak hodnotené, alebo je to len tak random na každom. Vieš čo, bolo to tak, že my sme vlastne aj vyhlasovali súťaž o najbláznivejšie auto, o najbláznivejšiu posádku, ale prestali sme s tým, lebo vlastne to spôsobovalo to, že niekto si myslel, že by mohol vyhrať toto a potom to nevyhral, potom bol smutný a tým pádom sme zrušili úplne všetky súťaže. Mali sme aj tombolu, to sme zrušili a držíme sa toho hesla, že proste keď tam nie je žiadna súťaž, to znamená, že nikto nebude z tejto akcie odchádzať sklamaný, smutný.
No a je to všetko na báze dobrovoľnosti a to je super, že proste tí ľudia nepotrebujú na to žiadnu súťaž. Proste videl si to na tom štarte, že sa do tých nejakých, do toho dress code, do tých handier, aj tie auta si pripravia sami. To úplne to bolo proste cítiť to z toho, že ich to bavilo a proste ten Volkswagen, tie prstene, to bolo fatálne, ale áno, o tom to je, to máš veľkú pravdu, že keď nedáš vlastne ocenenie, tak nikto není sklamaný. A to je strašne pekná myšlienka. My sme to raz použili na nejakom zraze, ktorý sme robili, že vlastne vždy každý si chcel tak odniesť ten pohár, však tu ich nejaké mám. A sme sa rozhodli, že dáme každému. Že proste náme sa nejaký blbých nálepiek, dneska tie poháre malé stoja pár chechtakov, tak každý dostal pohár. A tým potom všetci boli spokojní. Hej. A je to tak, každý si rád odniesie nejakú, však vy asi dávate tiež nejaké prezenty, to sme tu skoro aj zabudli spomenúť. No my ale prezenty dávame ešte na štarte, lebo je to otázka, či vlastne na tom vraku dojdeš do cieľa. Áno, že na štarte sa uvidíte určite. Hej. Aj to neviem, či niektorí nemali problém dojsť na štart, sa mi zdá, že už tam boli nejaké. Vždycky sa nám to stane, že niekto nedojde, no jasné. Takže je to súčasť Vragmanie, máte to v názve. Hej. Ale teda každý dostane nejaké prezenty, ktoré si nám tu aj doniesol ukázať. Áno, vlastne je to aj také, že ja pokiaľ som teda na registrácii na tom štarte, kde sa vlastne zoznamujeme aj s tými posadkami alebo vítame sa s tými, s ktorými sa už poznáme. Takže prvé, čo im poviem, je, že gratulujem a oni, že k čomu, že k dojazdu na štart. Už ste prišli na štart, no. Už prvý krok máte za sebou. Takže vlastne máme tu, môžem to aj zdvihnúť? Jasné, zdvihne, poukazujeme to tak ľuďom. Akože doniesol som tašku. Toto je z poslednej edície, ktorá bola tematicky, že white on white, možno to tam ani není dobre vidno, ale keď sa človek takto pozrie, tak áno. Je tu vlastne, že Poľsko a Vragmania, podtitul bol Na krovky, teda, nakoľko je to obľúbený poľský cukrík. Sú tu nejaké nálepky, hej, ktoré človek tradične dostane. Veľké, videl som, malé. Že chalani tam z toho vymýšľali, že z toho Vragmania nápisu chceli niečo iné vyskladať. Áno, áno, to som vlastne aj chcel. Ja to tu mám aj tak pripravené, takže keby sme sa už teda sa na minuli témy, tak ja tu mám proste, to ti môžem aj k tomu príbeh povedať, lebo tam sa témy neminú, my tu môžeme byť aj 4 hodiny, kámo. Určite, tak ja tu mám proste. Tak oni mali tieto písmenka. Tieto písmenka, lebo ono je to, že taký nápis, že toto je Vragmania, hej, ktorý je vpredu na sklo. A ono sa to proste malo vyrobiť na prenosnej fólii, ale trošku sme sa nepochopili s firmou, ktorá mi to vlastne robí. Tak oni vám to urobili takto? Tak mi to urobili tak, že ja som to vlastne od balkánskej edície, na ktorú boli určené tieto nálepky, vystrihoval doma. Hej, čiže priateľka už mala so mňa vlasy dubkom. Ale som si povedal, že proste bude to stať za to. Ja už som videl aj hada cúvať, ale toto by som nedal, ty kokso. Takže vlastne tých 60 posadok, čo sme mali teraz na poľskej edícii, tak každá dostala takto ručne vystrihnuté odo mňa, keby ste chceli vedieť, že to bolo, lebo nejak som to neprezentoval úplne. No a čakal som, že čo sa stane normálne. Bez toho, aby som niečo hovoril, tak tie posadky si z týchto písmenok, ktoré sú tu, začali skladať nejaké skladať názvy. Tak. No. Čiže môžeme niečo skúsiť, hej? Že z toho napríklad. Lebo ja som došiel za chalaňmi a kameroval som ich, že čo robíte? No, že rozmýšľame, že čo z tých písmen tam napíšeme. Tak, čiže ja som tu hneď napríklad našiel, že karma, čiže pokiaľ má niekto TDIčko, tak si to môže dať na dvifuk. Áno. Karma. To je super nápad, ale to sú presne tie pekné veci. No a potom si tu donesol takéto nám, áno, ukážeme áno. Ľuďom, pod ešpezetky, takže to si tiež niekto môže prehodiť. Hej. A nejaké poháriky, z ktorého ty aj mimochodom piješ. Áno, to bolo tiež taký výmysel vlastne na poslednú chvíľu, ako my niektoré veci tak zvykneme robiť. Čiže preto nie sú úplne nejako, že mega dizajnovo spravené, ale tak je tam napísané Vragmania a je to vlastne v dizajne, ktorý bol k nášmu Saabu, ktorý bol vlastne ako vesmírna loď, takže je tu taká vesmírna modrá, vesmírna alienská nejaká mimozemská zelená. No ale tiež to bolo také, že už nám nestihli spraviť krajšie pohare, lebo som to riešil 2 týždne pred akciou. Ja to poznám, ja som taký podobný. Už sa vekom pomaly upravujem na to, že niektoré veci treba riešiť skôr, aby boli poriadne. Takže však ľudia vedia. Hej, ale ono to bolo tak, že ja som, nie že by som to nestíhal, ale ja som o tom nevedel, že budeme niečo také robiť. A potom nejak sme sa dohodli vlastne s jedným chalanom, ktorý chodí na T4, si tam spravil normálne výčap vzadu, že tak ja by som na štarte vedel čapovať, nie? V tom kempe vlastne v Senci bufet nie je otvorený vtedy, mimo sezóny, takže bude čapovať teda pivko. Áno. Takže čapoval, ale potrebovali sme tým pádom poháre. No a namiesto toho, aby sme kupovali nejaké jednorazové plastové, tak už som si povedal, že tak spravíme takéto. Čiže
Ale to super, a každý dostane pohár a už ho má celú cestu. Takže to je veľmi dobrý nápad. Vidíš, to ma nenapadlo, že vlastne tam v tých kempoch mimo tej sezóny je obmedzené to občerstvenie. Teraz som videl, že bol Budiček kafe vlastne tam. Áno. To bolo super, že sme si kvalitnú kávičku dali, lebo to poránu kvalitná káva musí byť. Tak, takže... a oni boli vlastne aj v Senci. Sice vlastne tento, minulý rok boli na, čo to majú, na 1203. Áno. Ale tento rok sa im nepodarilo, lebo akurát nemala STKčku. Takže tento rok síce boli ako Budiček, ale z C4 z Citroena. To ja ich obdivujem na tej 1203. Ja už by som si to vozil na vozíku normálne. Že, vieš, že ako je to imidžové, ale ísť na tom do Senca, akože, to je tiež svojím spôsobom dobrodružstvo. No jasné, ale to sa mi na tom páči. Vieš, viem si predstaviť, že by tam došiel niekto akože čapovať kávu na niečo modernom, ale už by to strácalo taký ten... Tá 12-3 tam zapadla úplne perfektne, lebo však videl som, že chalani tam boli aj s nejakým Land Roverom alebo čím takým offroadovým paradným. A vieš čo najlepšie? S Jeepom tam boli, že? A vieš čo najlepšie? Že ľudia sa pýtajú, že a toto ide s nami? Na tú 1203, takže. No však áno, lebo každé ráno vám bude kávu robiť, ty koksu, to by bol luxus. Hej, akože bolo by to super, no. No a vlastne, aby sme aj divákom vysvetli, že ako to prebieha, vy sa vlastne stretnete v tom kempe. A potom už ide vlastne každý sám za seba a máte nejaké checkpointy, ak ja som to správne pochopil, nejaké body, ja sa snažím nepoužívať úplne tie anglické názvy, lebo však sme Slováci, a nejaké body vlastne, pri ktorých sa máte zastaviť, alebo ako to funguje, lebo niektoré tieto sú tiež formou súťaže, ale teda keď si povedal, že vy ste zrušili všetky súťaže, tak je to vlastne len jazda do bodu B. Hej, je to vlastne tak, že stretneme sa na štarte, deň pred vlastne štartom sa zverejní tento nejaký roadbook, itinerár s približne 50 bodmi na ten týždeň. Čiže to vlastne až bezprostrednej blízkosti štartu ľudia zistia, kade vlastne idú. Áno, áno, vlastne to je na tomto najlepšie, lebo niektorí ešte ani na štarte nevedia, kam idú. Ja videl som, že jak si to povedal, že zdvihnite ruky a potom, že tak sa opýtajte tých, čo nezdvihli ruky. Takže to je na tom najlepšie, lebo proste keď sa človek na to pripraví, tak o to je to menšie dobrodružstvo, ale keď nevie, kam ide, tak je to proste prekvapenie. Musí to trošku aj hľadať a trošku aj zablúdiť, ak sa povie. Niekedy zablúdi a tak ďalej. Aj Google ho pošle kade tade. No, presne tak. A tým pádom vlastne toto zverejníme deň pre štartom a už je to na každej posadke. My nehovoríme, že choďte teraz každý bod, alebo že choďte iba nepárny bod, alebo choďte každý tretí, to je úplne na každom. Alebo potom každý si to môže spraviť po svojom. Ja neviem, keď niekto proste má rád more, no tak môže ísť do Chorvátska k moru najbližšie, hej, tam byť týždeň a potom prísť do cieľa do Bačského Petrovca. Je to absolútne slobodné. Áno. Alebo je to potom aj také, že je to ovplyvnené inými vecami. Keď sa ti stane niečo, ako napríklad my sme riešili tento rok sme mali 5 defektov počas toho týždňa. Ty kokso. Takže to ťa zdrží. Či zaklopím, ja som defekt nemal a to akože ja najazdím fakt hafo kilometrov, dlho som nemal. My sme mali proste 18 disky na tom Sabe, takže malo to proste trošku neúplne offroadové nastavenie. Tam to rozrazíš raz dva, no. No takže vravím, že 5 defektov sme riešili za ten týždeň, takže to ťa spomalí. Alebo niekto proste mal taký problém, že na hraniciach Chorvátsko-Bosna zistili, že jeden člen posádky má prepadnutý občiansky. Ty kokso! Takže dve hodiny vypočúvanie, potom jeho poslali vlakom do Záhrebu, kam mu niekto doniesol teda pas, ktorý mal našťastie platný, ale nezobral si ho. A stretli sa niekde proste, prišiel vlakom do Sarajeva, alebo takéto niečo. Tak to sú akože, áno priatelia, keď pôjdete na Vragmaniu, skontrolujte si doklady od auta a od seba. Lebo to všetko ostatné sa dá vybaviť, ale keď vás na hranici stopnú, že nemáte platné doklady, tak je to problém. Hej, takže ono je ťažké to brať, takže je tam niečo povinné, alebo toto musíte spraviť. Keď niekto proste, sú tam rôzne typy tých bodov, ktoré sú vlastne v tom itinerári. Niektoré sú, ako si povedal, checkpointy, alebo teda body, na ktorých je niečo zaujímavé. Dám príklad, že napríklad nejaká prírodná atrakcia, nie sú to zrovna, že ich pošleme na Plitvické jazera, jasné. Niečo také mega sprofanované. Alebo to tam asi by nebolo úplne v pohode. Hej, alebo to môže byť niečo pekné, hej, nejaký pamätník, alebo niečo. A tam je kopa zaujímavých miest, akože rád, tým, že rád cestujem, tak ja som fakt našiel úplne brutálne miesta, je tam okolo toho Omišu, ale vlastne nikto tam nebol, som tam bol sám, v skale vytesaný kostol proste. A nikto tam nebol úplne, že to miesto tak pôsobilo, vieš, že keď si tam sám, vieš, že úplne proste tam sviečky tam. Čo bolo krásne, čo som napríklad videl, že sviečky je zapalovač, tam bol celý balík. Hej.
no nájdi u nás niekde na cintoríne sviečky, plný balík a zapalovať, ako to no. 10 minút by tam nebol. Tak, no a... Takže máte body a oni a idú... Oni ako... sú, ja sorry, že ti do toho ešte pohode. Skočím, ale že sú rôzne typy, hej, že toto sú tie checkpointy, potom sú tzv. Prejazdné body, to znamená, že pokiaľ my vieme, že keď by niekto išiel podľa navigácie, že by ho to ťahalo inou cestou, takou kvázi, že menej záživnou, tak my sa snažíme ich držať na tých možno viac panoramatickejších alebo horších cestách, možno takých, že krajších okreskách a tak podľa ďalej. Podľa čoho vyberáš tie cesty? No, my si to vlastne celé ideme natrasovať predtým. Lebo to, čiže vlastne ty to prejdeš ako keby... Hej. Aj tak ako vybrať tie cesty, že asi sa aj inšpiruješ nejakými videami alebo nejakými pointami, lebo ja tiež všetko hľadám tak všeobecne, že veľakrát to robím tak, že zapnem Google Maps a idem proste. Je to tak, že vlastne... Musí to byť dosť náročné vytvoriť tú trasu podľa mňa. Je to vlastne tak, že počas celého roka nejakým spôsobom zberám tie body na ten ďalší rok. Ono je to vlastne tak, že človek musí byť vždycky krok dopredu. To znamená, že už vlastne na poslednej edícii dajme tomu, ja som riešil to, že my sme možno išli niekedy inou cestou trošku, alebo proste sme si išli pozrieť niečo, čo už by mohlo byť na ďalší rok. Áno. Potom do toho pridám body, ktoré už poznám, to znamená, ktoré som miesta, ktoré už som navštívil. Potom do toho pridám nejaké typy od iných ľudí, ktorí vlastne aj tie posadky sú strašne zlaté, že my sme boli hentam a tam je to strašne, strašne pekné, tak choďte tam. To je super, že vlastne každý pozbiera nejakú informáciu a sa to tak spoločne dá dokopy. No ale aj tak to musí byť náročné vytvoriť tú trasu, lebo nebavíme sa o 100 kilometroch. Ja tak ja neviem proste. Berme to tak, že pre niekoho je náročné, napríklad pre mňa je náročné, ja neviem, šťúrať sa niekde v aute, hej, a niečo tam vymeniť a tak ďalej. A jasne. Pre niekoho je to malina, lebo ho to baví, alebo to robí často, hej. A niekto sedí každý piatok v bare, no tak. No, takže pre mňa už neberiem to tak, že je to náročné, skôr to beriem tak, že je to výzva, že nájsť každý krát niečo ďalšie, že čo bude proste zase top, že čo bude stať za to, tak aby vlastne tá najdôležitejšia vec, aj o ktorej sme sa bavili vlastne pri tom štartovnom, tak je úplne jedno, že či dostaneš nejakú tašku, alebo proste držiak pod ešpezetku, alebo ale koľko toho dostaneš, ale najpodstatnejšie, čo vlastne vždycky za čím si stojíme, tak je tá trasa, ktorá proste je taká, že keby dajme tomu si povieš, že idem teraz sám na týždeň na Balkán a že dám niekomu teraz 150 eur za to, že nech mi pripraví trasu na ten týždeň, že ja nebudem musieť nič riešiť, takže si potom týždni poviem, že to stalo za to. Takže takto sa toho vlastne... Áno, tomu to veľmi rozumiem, lebo preto sa ma veľa ľudí pýta, že prečo ja stále cestujem autom. Lebo ja vždy po ceste nájdem tak krásne miesta. Veľakrát zablúdim a nájdem úplne, že dovidenia niečo na, že tam stojím s otvorenou hubou 10 minút. A fakt veľakrát sa idem len vyšťať a proste mám také fotky, že dovidenia. Mám takú fotku jednu, neviem, či ju nájdem, ti ju pošlem. V Maďarsku proste pri rovnej ceste je lesík ten monokultúrny a v strede lesa cesta. A presne v tom strede zapadalo slnko úplne na červeno, že fotka je jak z Harryho Pottera. A som tam takto stál a kúkal. A to som sa vlastne iba zastavil, že sa idem vypíšať o strom. A preto to ja rád cestujem autom a ľudia, čo to neskúsili, musia to skúsiť, takúto akciu, pretože tie miesta, ktoré už vy nájdete, tak už sú väčšinou 100% overené, že sú pekné. Hej, normálny... niekedy robíme aj také srandy, že dáme tam niečo, čo sme si neprešli. Že nech je to proste, že ten punk naozaj sní, že poďme to vyskúšať, dajme tomu až na tej reálnej edícii, ale to je taký... Ale áno, niektoré miesta ja mám v hlave, že nájdem si ich vyslovene, že niekedy úplne že na mape nájdem, alebo je niekde som a ja na mape hľadám po okolí niečo, a potom vieš, niekde je to vyfotené na Instagrame a dojdeš tam a zistíš, že je to akože úplne shit, že všetci to tak vedia pekne odfotiť, ale áno, napríklad bol prameň rieky Cetiny, bol taký zaujímavý pre mňa, že fakt na tých fotkách, keď to nájdeš, tak odpadneš, ale ako človek voľným okom vlastne je to kaluža. Pokiaľ tam nemáš dron, tak keď som vyletel s dronom, tak mi vypadli oči, hej, to je akože brutál, ale jak tam dojdeš ako my, že bolo zamračené, no jazierko, vieš. No oveľa lepšie boli tie vlastne úzke cestičky, čo sú po okolí. A potom ten kostolík, čo tam bol nad ním, ten bol pekne. Ako tam je všade, čo aj v tom vnútrozemí milión všelijakých kostolíkov, aj tam okolo toho Omišu boli tie v skalách, tie tunely také, že jedno auto sa tam len vošlo, tak to akože si vrajím, ani dúfam, že to nieko nestretnem. A také ako vieš, že úplne starodávne, tak za to pre mňa je to úplne akože top strop.
Takže aby sme sa vrátili, lebo my sa vždy odbočíme na cestovanie kade tade. Je to proste všetko o tých zážitkoch a oni tie posadky, to som sa chcel ešte spýtať, že či vlastne oni sa nejak dohodnú a idú spolu, alebo každý ide sám za seba, alebo sa vytvoria nejaké skupinky, vieš, že ja si to neviem predstaviť, lebo nikdy som tam nebol na takejto akcii. Je to tak, že vlastne niektoré posadky už sa poznajú z minulých ročníkov, takže už sú dopredu dohodnutí, že pôjdeme spolu. A za mňa je akože to niekedy celkom obmedzujúce, keď ste proste skupinka, že 3, 4, 5 aut, lebo len kým počkáš ráno na všetkých, kým doraňajkujú, dobalia sa a tak ďalej. Ja som taký individualista dosť, takže chápem ťa. Takže je to vlastne presne, že je to individuálne, že veľa posadok chodí len, že jedno auto, po prípade dve, že keď sú nejak takto. A aspoň tie dve za to berem, že aj si ľudia pomôžu, že kus úplne, že ja veľakrát celý život cestujem sám, ale na takýchto starších vozoch by som tiež radšej išiel s nejakým kamarádom, keď sa niečo aj sa potáhneš, aj sa vieš vyriešiť. Takže. Čo je úplne super, tak je to, že vlastne veľa tých posadok, že dojde na ten štart, nepoznajú sa predtým vôbec a proste za 5 minút sú najlepší kamoši a zrazu proste už máš presne, že aj keď tam prídeš, že predtým dokonca máme aj ľudí, ktorí prídu sami autom a že nikoho si nepoznal predtým z tých ľudí, tak za pár minút tam máš kamošov a už vlastne máš aj tú nejakú partiu, tie auta, v rámci ktorej pôjdeš. A to som videl, že fakt poprichodili ľudia a fakt behom pol hodinky všetci debatili so všetkými a proste strašne dobrá atmosféra tam bola. No tak vlastne ja, čo som pochopil, tak máte nejaké prejazdné body a vlastne už je len ten cieľ je vlastne spoločný zase. Tak, jak je štart, tak je vlastne, nie, vlastne jeden bod ste mali spoločný hore pri mori. Hej. Tam ste sa vlastne všetci stretli a potom vlastne bol späť bol cieľ v kempe niekde pri Prievidzi, si mi hovoril. Takže vlastne tri body máte také, kde sa stretnete kompletne všetci. Hej, to bolo vlastne kemp pri mori a bolo to z toho hľadiska spravené, že vedeli sme, že ten kemp je veľký, že sa tam zmestíme, že je tam krásny vstup na pláž a že je to tak približne v strede trasy, kde by sa vlastne tie posadky mohli tak pekne stretnúť, pokecať, možno si dať nejaké rady, možno nejakým spôsobom aj stráviť ešte ten večer spolu a potom vlastne to aj tak celkom dobre vyšlo, lebo aj ten večer, keď sme tam boli my, tak sme tam boli asi 80% posadok sa tam stretlo. Takže nedá sa to spraviť tak, že by tam boli všetky. Jasné, ale tak akože máte to v pláne, že tam sa stretneme, a potom už vlastne nasleduje. A cesta späť je tiež nejak očekpointovaná, alebo je už len z cieľa, myslíš? Či nie, ja som myslel, že vlastne vy ste sa všetci stretli hore pri mori. Hej, a to bolo tak v polovici, to bol taký 21. 23. Takže vlastne to je polovička a potom vlastne zase sú checkpointy smerom naspäť a stretnete sa znova v kempe. Tak, tak. No a vlastne na tom Balkáne je to tak, že tam sú checkpointy do toho Báckého Petrovca a z Báckého Petrovca už každý sa na Slovensko presunie alebo do Česka teda. Áno, takže cieľ je vlastne, že ako teraz ste išli hore a späť a tam je len cieľ je, začne sa na Slovensku, skončí sa tam. Hej, a už v Báckom domov. Petrovci, čo je vlastne Srbsko a ja si myslím, že je dobre aj k tomu možno niečo povedať, nakoľko je to zaujímavý veľmi taký fakt, že stále na území Srbska žijú ľudia, ktorí si udržujú vlastne tie slovenské tradície. Počas Rakúsko-Uhorska myslím, že ešte tam boli presťahovaní z nejakých dôvodov, už neviem, čo to bolo. Či to bolo. Mám také dve teórie, ale neviem, ktorá z nich je teraz správna. Takže poviem aj jednu, aj druhú, že vlastne buď to bolo kvôli nejakým takým, že bolo to pohraničie, že ako keby, že málo osídlené, takže chceli zhustiť to pohraničie, alebo to bolo kvôli tomu, že vlastne obrábať tú úrodnú pôdu, ktorá tam je. Tak môžete napísať do komentáru, ak niekto viete. Ak niekto vie, že ak sa tam presídlili Slováci. Hej, ale prípade, je to krásne, že koľké tie roky si to fakt udržali, tie tradície tam. Hej. Lebo o tom to viem, o tom som už počul. A ja to milujem. Ja to úplne milujem, keď tam proste potom týždeň človek príde, zrazu slovenčina a proste nemá človek problém komunikovať ani tou lamanou, nejakou chorvačtinou alebo čím, hej, tou balkančinou a nemá problém komunikovať ani v angličtine, ale proste po tom týždni, keď zrazu človek príde tam a je to úplne, že taký balzam na duši, je to úplne, že brutálne, brutálne krásna dedinka Báčsky Petrovec a aj pre tých, čo nepojdu na Vragmaniu, tak určite odporúčam sa tam ísť vydať. Akože nečakajte tam nejaké také zázraky, že tam je teraz niečo, že ja neviem, proste presne. Obyčajná dedinka. Je to presne
to najkrajšie na tom je to, že je to proste brutálne obyčajná dedinka s strašne zlatými ľuďmi, ktorí proste, keď sme vlastne išli z toho Istanbulu na tej Felici pick-up, tak sme tam prišli už po tme a hľadali sme nejaké miesto, kde ju môžeme zaparkovať a my sme to mali vzadu spravené na spanie. Takže áno, potrebovali sme len miesto proste, kde bude ideálne nejaká voda pitná, no a zaparkovali sme to vlastne na tom mieste pri poľovníckom dome v Bačskom Petrovci, kde bolo teda veľké parkovisko a my si hovoríme, že to už tam večer nikto nebude, tak ideme tam a proste tam to zakempíme a ráno proste a si hovoríme, že to už tam nikto nebude, že proste bolo 10 hodín večer tma, že kto by tam bol. Ale sme si nejako neuvedomili, že je víkend, no a vlastne oni tam mali nejakú teda nejaké stretnutie alebo niečo také a už tam zostal iba teda domovník Paľko, ktorý proste to tam má celé na starosti a alebo skôr na radosti by som povedal, lebo je to fakt veľmi pekné miesto. No a týmto aj pozdravujem, ak by sa to náhodou k nemu možno dostalo. Sa to k nemu aj dostane. A bol tam proste a svietilo sa tam a my sme teda tam došli a ja úplne po tom týždni, čo sme presne hovorili nejakou lámanou balkančinou a angličtinou, tak som došiel za ním a skúsil som po slovensky, hej, že zdravím, že môžeme tu zostať na noc, akože máme tu auto, že len my sme sa tu vyspali a ráno pôjdeme ďalej. A on takouto tradičnou ich proste ešte takou ľubozvučnou slovenčinou, že no jasné, čo by nie, že a túto pivko si dajte so mnou ešte. Tak sme s ním asi do 3. rána ešte sedeli tam po pivku. A tak ste až tak úplne ráno neodchádzali. A síce toho pivka nebolo veľa, ale toho rozprávania bolo veľa. On nám vtedy povedal takú vec, že chlapci moji, že mňa to tak mrzí, že proste sem už tak málo Slovákov chodí. Aj tí naši mladí už odchádzajú na to Slovensko a zostávajú tam. Že to by bolo super, keby ste sem vedeli dopratať nejakých Slovákov. A my sme tam proste za 2 roky ani som nevedel, ako dopratali proste skoro 400 Slovákov. Takže jak to ten osud no zariadil, že vlastne. A úplne, keď som sa tam nad tým zamyslel, takže až fakt, že až slzička mi vybehla, že to vás toľko bolo? No, tak keď si zoberieš, že 170 posadok bolo. Ty kokos! Ja viem, že ste boli, ale nevedel som v akom množstve, tak to akože fakt to už je číslo. Hej, a keď to tak vynásobíš 2,5 približne na jednu posadku, že to tak vychádza v priemere, takže okolo tých 400 ľudí, no. Hej, lebo však som si všimol, že veľa aut boli aj po 4. Hej. Takže to už obdivujem ľudí, čo cestujú takú diaľku 4 v aute, ale proti gustu žiaden disputát, jak sa povie. Takže toto máme. Čo by sme tam ešte také na záver povedali, lebo už to máme ty vole hodinu a štvrť. Koľko mávaš tak bežne? Do hodiny. Hej. Potom už to ľudia skipnú. Ale tak niečo z toho prestriháme, nejaké brepty, blbosti. Ale už nech to nedávame zbytočne dlhé, lebo potom to aj tak už nikto nebude pozerať. No jasne. No takže sme si aspoň vysvetlili, priatelia, že túto s Michalom, že o čo v tej Vragmanii ide, aby ste vy mali taký lepší obraz. Ja ho cením veľmi za to, že takúto akciu poriada, lebo je to kopa roboty a je to veľmi dobrá atmosféra. Aspoň ja, čo som tam zažil z mojej skúsenosti, tak fakt som sa tam veľmi dobre cítil medzi tými ľuďmi. Tí ľudia vytvárajú tú atmosféru. Áno. My sa snažíme. Tak ale ty si ich dal dokopy, vieš, že, no že ty si ich tam sústredil a už tí ľudia sami vytvoria celú tú atmosféru toho zrazu. Že to je, že ako tam už ty to neovplyvníš de facto, hej, že ale tým, že si proste dal dokopy takých ľudí docel, aby som povedal, že v pohode, tak preto je aj tá akcia podľa mňa, tak aspoň ja, čo som zažil z tej mojej skúsenosti, ja som tam išiel tak zmordovaný, lebo deň predtým som mal neviem čo všetko, ráno som ledva vstal a ja som odtiaľ odchádzal úplne, že s úsmevom úplne vrajím, ty vole, ja by som sadol a išiel by som s nimi proste, tak jak som oblečený, by som hodil kreditku do auta a ideme, však ja mám všetky auta staré, takže ja nemám auto na 2005, takže ja môžem ísť hocičím. Takže to ma teší a som rád, že si tu teda dneska prišiel a že sme vám to tu mohli porozprávať. Myslím si, že Vragmania na tomto kanáli není posledný krát. A myslím si, že s tebou tiež ešte všeličo prebereme, že máme si čo povedať. A čo by sme tak na záver ešte povedali divákom? No, máš nejaký odkaz? Tak ja mám taký odkaz určite, že pre tých, čo si klopete na čelo, že o čom sme to tu teraz točili, vlastne tú hodinku, takže príďte to vyskúšať, hej. Minimálne sa príďte pozrieť na ten štart, zistiť, že fakt tí ľudia sú tam skvelí.
a že vystúpte z tej komfortnej zóny, že je to fakt skvelé, že človek potom oveľa ľahšie prechádza tým bežným životom a aj keď je to vlastne ťažké potom nespadnúť naspäť do tej rutiny, tak minimálne človek čerpa z tej energie, ktorú načerpal počas toho týždňa nejaký ten čas a je to mega osviežujúce počas toho roka vypadnúť a vlastne zistiť, že tie problémy, ktoré rieši počas bežného dňa sú úplne, že veľa z nich je absolútne zanedbateľných. A veľakrát si ľudia myslia, že to sú práve tie neprekonateľné problémy. Tak. A vlastne potom týždni zistia, že však to je taká malichernosť. No. No a budeme radi teda, ak nám dáte tú šancu a prídete a tešíme sa na vás, to je asi všetko za mňa. Ja som rád, že máme tú komunitu takú veľkú, že už teraz je na Balkán prihlásených 30 posadok a to sme oficiálne spustili registráciu pred 2 dňami. To som zaregistroval, to už ako hneď sa začalo plniť, takže hej. To je dôkaz toho, že je to dobré, že tí ľudia už chcú tam byť. Ale vlastne vy to nemáte obmedzené, hej, aby som to chápal. Že... Je to obmedzené, ale tak je to obmedzené na nejakých 250 posadok z kapacitných dôvodov. A minulý rok sme mali 170, takže akože v pohode. Keď chcete ísť, tak určite sa stihnete prihlásiť. A keď nechcete ísť a nikto by vás na také niečo nikdy nedostal, tak ako si presne ty povedal, tak minimálne nasledujte na sociálnych sieťach. Áno. A ja to milujem teraz vlastne, že sme možno trošku... Alebo aj počas korony to bolo, hej, že boli obmedzení tým, že sme nemohli cestovať, ale dneska už presne tieto videá na YouTube a sociálne siete a všetko nám dáva takú možnosť, že načerpať tú energiu z toho videa, dajme tomu, alebo z nejakého príspevku, len vďaka tomu, že človek sa vcíti do toho, ako niekto zažíva to na tom videu a to je super, že proste nemusíte fakt ani už vystúpiť z tej komfortnej zóny, stačí si to stačí, pozrieť. Stačí, keď niekedy. Tam pôjdem ja s kamerou, že? Ale áno, sú ľudia, ktorí mi napíšu naozaj, že sú poviem príklad na vozíku alebo tak a že vďaka tým videám sa niekam so mnou vybrali, takže, no takže je to presne aj o tom, že ja sám som si pozeral videa z Ragmanie, lebo som tam nemohol ísť. Hej. Tak som sa tešil z toho, jak vy proste jazdíte, jak pridávate storky a všetko, ale ten budúci rok už dúfam, že sa tam toho zúčastním. A vlastne o tom to je, že proste šíriť tú radosť medzi tými ľuďmi. A ja to vidím, že tí ľudia sú radi, keď sa vrátia proste do toho cieľa a sú radi, aj keď prídu na štart. Takže to je jedno. Proste tešia sa brutálne na to a keď šírime radosť aj tým spôsobom, že to ľudia len vidia na sociálnych sieťach a poteší ich niečo zábavné, niečo pekné, tak o tom to je podľa mňa. Takže uzavrieme to, že vlastne odkaz je, že budeme šíriť radosť a ako Dante hovorí, že budeme šíriť aj dobro. A lásku. A lásku. Takže ďakujem ti, že si tu bol, kamarát. Ja ďakujem. Určite ešte pokecáme o veľa veciach, takže vy nám tu dajte odber, like, dajte do komentu, čo si o tomto všetko myslíte a my vám určite na to odpovieme. Čaute. Čaute.